Zapnem ti video už teraz, budem sa snažiť nemať. Dobre, ideme taký brutálne kinematografický shot. Áno. Prvá jazda. Bude tranda. Bude to tam niekde, 2 hodiny v kuse. Pláva to. Neprevrátila sa. Dobre, dobre. Plávať pláva. Ešte neprejde žiadne kačice. Mám reverzný to servo. Chceš to aj zoomnúť potom na tú loď? Nie. Lebo jak je taká, vieš, taká ploska, tak ju skoro ani nevidno. Ak si to si hovoril, že vraj taká ploska. Budeš ju vidieť podľa chvostíka. Myslím, že to je dobre, ale mám moc veľkú výšivku. Počkaj, servo. OK. Tak na 60%. Má sa raz čajky. To mi je jedno. Musím, vieš, videl si, jak veľmi prudko zatačala. Hej. Ťažko riadilo. Wow! Matne. Neprevedno vlastne. Úplne na zadku ide, vidíte? Aj. A dobre. Kam ona ide na vrtuli? Dobre, ak chceš stačiť, to je dobre. Díky.